Každý z nás má v živote človeka alebo mal, ktorého úplne nemusel, nemal ho rád alebo mu nejakým spôsobom vadil. A je to v poriadku. Nemusíte sa za to cítiť vinní. Sme ľudské bytosti a tak ako vám niekto nesedí, tak nesedíte niekomu vy. Nie sme tu naozaj na to tak prispôsobení, aby sme sa krížom krážom vzájomne všetci podporovali a milovali. Je to úplne v poriadku. Čo je ale dôležité, z môjho pohľadu je to, že keď už na niekoho niečo mám alebo proti niekomu niečo mám, aby som sa nesnažila vysvetľovať svoje dôvody, prečo toho druhého nemusím. Pretože to je potreba môjho ega, ktoré chce získať súhlas okolia zvonku na to, čo ja robím a ako sa cítim voči niekomu. Je to prirodzené, že potrebujeme tú podporu zvonku, aby nás tí druhí mali radi, aby nám to schválili, aby nám to podporili. To máme z detstva. Vždycky je pohodlnejšie, keď dostanem súhlas na to, čo robím a čo cítim, ako keď ten súhlas nemám. Ale vracia nás to do energie obeťa a do energie dieťaťa. Buďme teda dospelí a keď niekoho nemusím a keď niekoho nemám rada, nepotrebujem to vysvetľovať. Proste mi ten človek nesedí a bodka. Každý máme svoj filter zranení, každý máme svoj filter skúseností, môže tam prebehnúť nejaké zrkadlenie, čokoľvek a je to úplne v poriadku, ale vy nie ste povinní si to obhajovať a tzv. Sa vyviňovať z toho, prečo niekoho radi nemáte. Proste vám nesedí, nechcete s ním byť a je to úplne v poriadku. Preberte za to len zodpovednosť, stojte si za tým a nevysvetľujte prečo. Toto je emočná dospelosť.